Maniak zdraví všetkých tankistov a sledovačí kanála Maniacs Tactics a špeciálne Ace Tankerodrom. Zdravím vás z T-20, ktorá je podľa mňa najlepším stredným tankom týru 7 a hneď sa na to pozrieme, že prečo spolu s McMillisom sme nejaké tie bitky odohrali v tej T-20 a je to skutočne veľmi dobrý spotter, veľmi dobre sa pohybuje a kašľať na to, že nemá brnenie, my to hráme armor, my to hráme tak, aby nás nikto nepoškodil a ak nás aj poškodí, tak nie veľmi veľa. V tejto bitke som dosiahol Ace Tankera a naozaj mi všetky dobré vlastnosti tejto T-20-ky pomohli, pretože má vynikajúci vertikálny sklon diela, má výbornú pohyblivosť a má aj výborné dielo. Vy si poviete, že čo je to za dielko, toto a penetrácia 160, damage 240, čo to je, keď Panther má 200 penetráciu či 203, no ja vám poviem, že Panther na T20-ku nemá. Táto vŕtka potvora je skutočne nadradená Panterikovi. Je to proste drzý Američan. No a v tomto boji som sa rozhodol veľmi, veľmi neštandardne vybehnúť na stred. Ja som tu čakal nejaký silný odpor, nejakých ostreľovačov a neviem čo všetko. A pozrite sa, nič. Nikde nič. No a McMillis z dola hlási viak Panterovi presun nepriateľských vojsk. Ja som spotnutý, žarovečka svieti. A to nie je dobré. Tak tu na som bol tak blbo, že som naozaj ani ten výborný sklon dela mi nevedel pomôcť k tomu, aby som zasiahol VK3001 pečko bez toho, aby som na neho trošku vybehol. Aby som sa odkryl. No a tu som bohužiaľ nepenetroval. Tu sa mi blíži Tigrík. Tigrík je trošku ďaleko. VK3005 dostal pecku. No a tu už idem pomáhať McMillisovi, ktorý má tam na seba namierené nepriateľské diela. Kontrolujem, kde je ten Tigrík. Ten niekde zaspal. No a krásny sklon. Diela mi umožňuje takýmto spôsobom manevrovať. No, tu je tá horšia strana. Amerických diel nie sú veľmi presné. Tak a ja tu teraz chodím hore dole ako papagaj. Tak aby som sa nastavil čo najlepšie. Takže penetration bez penetrácie. Vítajte na party Wargamingu. Krásny zásah do motora. A toto boli pásy, hoci som ich takto nemyslel. McMillis krásne 305. On je pekne za kričkom, to znamená, že ho T-29 nemôže vyspotovať. Poďte sa, ani ja som zatiaľ nestratil z HP poolu nič a takisto tam dole Jagd Panterik McMillisa. A nepriateľ už prišiel o 3 topové tanky. Tak tam máme Stuga, ten dlho nevydrží. Ajde, kým ja sa namierim. No a tam máme nejaký krásny útok, ja som zasvietený Stugom. A idem pomáhať. Tak toto je nemilé, pretože všetci zhasli. Ako náhle sa na nich pozriem ja, všetci zhasnú.
No M6 krásne bokom, to je chrumkavé, to je šťavnaté, tak krásne, Tiger Pečko tiež bokom. Musím povedať, že táto mapa je mimoriadne nešťastná. Dúfam, že s tým niečo developeri spravia, pretože... No a Tiger Pečko sa mi krásne ukazuje, krásne. Bohužiaľ, toto bolo vyhodené mimo kruhu. Nie mimo kruhu, ale presne do časti kruhu, ktorý je mimo tanku. To by boli nejaké tri fragy. Nič mimoriadne. No a v tejto bit... Á, tu je Tiger, tu je Tiger. Áno. Pekne som ho vysvietil a pozrite sa, aké pecky okamžite dostáva od našeho týmu. Tak, pekne mi trafil turret. Tak, a tu trošku budem prásť. Takže dve pecky od Tigrika. Kumel dole, prísť hore a ešte tu máme ARL 44. Tak, Hummel, ktorý bol dole, už je dole. A ja sa hýbem. KV3 si krásnym spôsobom poradila s ARL 44. Tam naozaj cestu cez IS-3 vlaky nechodia. A ty čo, kamoš? Ty si tu prišiel blbo. No. A čo ma milého čakalo v garáži? Bol to Ace Tanker. Za túto bitku musím povedať, že samozrejme hlavne toho damage som tu nastrieľal cez 3000, ale hlavne za spotovanie nepriateľských tankov, ktorí samozrejme pod paľbou našich diel potom pridávajú na tých bodíkoch a v konečnom súčte sa potom tie bodíky stretnú spolu s bodíkov z poškodenia. No a krásnych 1900 experiencov naozaj bohato stačilo na Ace Tankera. Takže ďakujem pekne za pozornosť a teším sa pri ďalších videách.